Tak vás tu vítam, moji milí zlatí, dnes opäť. Dnes sa ide robiť taká vec, ktorá sa už robila, ale povedal som si, že ešte si ju vylepšíme nejakým spôsobom. Je to veľmi milá vec, volá sa to špecle. Potrebujeme polohrubú múku. Ja to mám 200 gramov, to sú akože dve porcie. No a na 100 gramov vždy treba jedno vajíčko a deci vody. Ja mám dve vajíčka a dáme tam viac vody. Už sa mi varí voda, vidíte? Bude to bleskové hotové. Pekne. S takouto veľkou vidličkou, ktorú nemáte pravdepodobne, ale keď máte normálnu vidličku alebo aj lyžicu, tak použite to. Nepoužívajte mixer, to je jedna z fint. Dáme tam sol. Tak. A vodu. A spravíme také cesto. Ale prosím vás, tá finta znie. Neurobte z toho tak, že do nemoty miešať. Pretože sa uvoľní príliš veľa lepku a potom budú skôr gumové. Oni musia byť také chrumkavé. Vidíte? Pozrite sa. Už je to skoro hotové. Všetky hrčky samozrejme musia ísť preč. Ale vidíte, skoro už je to hotové. Takže ešte si to takto trošku pomotám. Nech je to radšej trochu rečie. Vidíte, opatrne pridávam tú vodu. Naozaj voda, sol, múka, vajíčka. A máte cesto zarobené na špecličky. To je národné jedlo u nás dole na juhu. Buď použijete takéto veľké sito s tými veľkými dierami, alebo použijete túto srandovnú vec. Opatrne, nech to tu nepogebrím. To len takto trošku urobíme a máme hotové špecličky. Samozrejme, tá voda je slaná. Je to hotové. Pozrite. Povyberáme špecle. Tak. Zahorúca prisypeme postruhaný syr. Ideálny emmental a potom nejaký taký, že bergkäse, taký trošku ostrejší. Emmental je taký mdlý. Tak. Môžete to tam dať už aj ako medzi vrstvu. Dajte tam trošku masla. A ono sa to s tým syrom zmieša aj s tým maslom. To je úžasné. Síru dosť, takých 20 deko syra. 10 toho dajte, nech to poriadne je syrové. Tak a ešte zahorúca, to trošku pomuškáto orechujte. Nech to krásne vonia, ešte krajšie ako to vonia teraz. Tak, dobre. Špecličky nám odpočívajú a teraz zoberiete takú menšiu pánvicu, dáte tam olej. Tak, pol centimetra možno, cibulu, na také krúžky 2-3 mm, ja dám dve cibule, lebo sú menšie, obalte ich v múke, hladkej, a budeme ich vyprážať. A potom to dáme na tie špecle a to je niečo fantastické. A ideme na to. Pekne si to povysmážame všetko. Sa nám tá cibulka pekne robí. Skúsime naložiť syrové špecle a navrch dáme parádnu cibulku. Ozdobíme petržlenom alebo pažitkou. A máte fantastickú večeru, raňajky, obed, čo chcete. Pre potechu duše aj tela. Hlavne duše teda tentokrát. Tak, už len nejaké vitamíny navrch, pažitku alebo petržlen, alebo cibulku napríklad môžete mladú. A ochutnáme tento zázrak. Špecle so syrom a s cibulkou. Keď chcete recept na mojej stránke zuzanamachova.sk. Dobrú chuť.